Nie je to podcast o dokonalých pózach ani o legínach. Je to o tom, čo sa skrýva za pojmom yoga. O praxi, mysli a živote podľa učenia tradičnej Ashtanga línie. Študentka a začínajúca učiteľka jogy spolu so svojím skúseným učiteľom zo štúdia Fyzio ťa pozývajú na rozhovory o tom, ako môže staré učenie hovoriť jazykom dneška. Vítaj v podcaste Ashtanga yoga mimo podložky. Ahoj. Ahoj, ahoj. V dnešnej časti podcastu by som sa chcela začať trošku venovať jogovým textom. Hlavne z toho dôvodu, že ich veľa spomíname, veľakrát sa aj vo svojich postoch na Instagrame, ale aj v tomto podcaste odkazuješ na texty. A viem, že si dávaš veľmi záležať na tom, aby to tvoje učenie, ktoré odovzdávaš jednak svojim študentom, svojim žiakom, aj učiteľom a celkovo vlastne všetkým poslucháčom tohto podcastu, bolo založené naozaj na tej tradícii a na tých tradičných textoch, z ktorých yoga nejakým spôsobom vychádza. Prvým textom, ktorému sa teda budeme venovať, sú Patanjaliho Yoga Sutry. Tento text je veľmi filozoficky založený a je taký asi jeden z najdôležitejších textov v súvislosti s jogou, preto sme vybrali tento. Chcela by som asi len povedať, že nejdeme rozoberať verš po verši alebo jednotlivé časti yoga sutier ako takých. Môjim zámerom je predstaviť yoga sutry ľuďom, ktorí o nich možno počuli, ale nevedia, o čom sú, ktorí možno už nejakým spôsobom skúšali čítať tento text a majú nejakú skúsenosť, teda možno aj z rozprávania sa s tebou, alebo počuli už o tomto texte v našom podcaste. Takže naozaj skôr mi ide o nejaké také predstavenie, tak z vyššieho spektra, nie detálne. Takže len pre našich poslucháčov, aby mali predstavu o tom, že čo sú to Patanjaliho Yoga Sutry a čo teoreticky by sa v nich dalo nájsť a prečo sú dôležité pre jogu. Takže čo sú to teda Patanjaliho Yoga Sutry? Odkiaľ sa nabrali, kedy a ako vznikli? Yoga Sutry sú text, ktorý napísal Patanjali. On sa datuje 2 storočia že vznikol rozmedzi 2 storočia pred našim letopočtom až 2 storočia po našom letopočte. Nevie sa presne kedy. Ich autorom je Patanjali. Ani to sa nevie, kto presne je, ale existujú vlastne rôzne mýty o tom, kto a čo to je. Sa môžem k tomu dostať, alebo teda bol. Yoga Sutry sa dnes často chápu ako verše, že to je vlastne nejaká kniha, kde sú nejaké verše. Na úvod by som hneď možno začal tak, že sutra nie je verš. Že sutra je veľmi špecifická forma výkladu alebo formy písaného textu. No a Yoga Sutry sú vlastne text, ktorý Patanjali spísal. On ho ako v podstate úplne že nevymyslel. On vlastne zosumarizoval ako keby rôzne iné filozofie do jedného textu, ktorý vlastne ponúka návod. Na to je odpoveď na tú otázku, že čo sú Yoga Sutry. Yoga Sutry sú vlastne, môžem povedať, že text, ktorý ponúka a vysvetľuje v podstate neobmedzené možnosti ľudskej mysle. On je naviazaný aj na inú filozofiu, špeciálne na Sankhyu a karmu, filozofiu o karme, ale vlastne Sutry ako také je text, ktorý veľmi špecificky popisuje možnosti ľudskej mysle a ponúka aj praktický návod, ako sa vlastne k tomu dostať. A to, k čomu sa chceme dostať, sa volá samadhi, to je ten 8. stupeň jogy, alebo teda kaivalyam sa tiež môže prekladať. A to je vlastne úplné oslobodenie ľudskej mysle, vlastne evolúcia vedomia. Keď sa bavíme o tom, že možnosti mysle, znie to veľmi, tak by som povedala, trošku mysticky a možno otázka je teda potom, že ako to súvisí s jogou, hej? Lebo už sa bavíme o tom veľakrát, že joga v dnešnom svete je ponímaná alebo vnímaná veľmi fyzicky, ako to, čo vidíme na podložke, na fotke, na Instagrame, na plagátoch a tak ďalej. Čiže čo to má spoločné, hej, že mysel a tá joga? To je presne to, čo ja vlastne opakujem v každom tom jednom našom podcaste, že yoga sa dneska vníma ako fyzické cvičenie, ale vlastne skutočná podstata jogy je práca na svojej mysli, na ľudskej mysli a vlastne Patanjali to jasne popisuje. Takže keď sa vlastne povie, že yoga je
vlastne nejaký stretching, tak to vlastne nezodpoveda realite, už aj z tohto pohľadu. Môžeme sa možno k tomu dostať, že prečo vlastne na tej podložke, prečo sa to tam vlastne deje, to čo sa deje, ale Patanjali definuje jogu teda ako prácu zmyslov. Hovoria teda sutry niečo o fyzickej jogovej praxi, o tej asanovej praxi? Oni, ako spomína Patanjali, on totiž to možno si môžeme rozobrať formu toho textu, aby sme pochopili, že ako vlastne Patanjali komunikuje a dáva vlastne nejakým spôsobom návod. Yoga Sutry je v podstate text, ktorý pozostáva zo 195 sutier. Niektoré texty uvádzajú 196, lebo jedna sutra sa rozdelila v priebehu času na dve, ale tie pôvodné sú 195, ktoré sú rozdelené do 4 kapitol. Tie sa volajú, že páda. Páda je vlastne 1/4. Čiže do 4 štvrtín. A prvá je samadhi páda, teda hneď prvá kapitola hovorí o tom, čo je to samadhi, ako ho dosiahnuť, dáva návod. Druhá je sadhana páda. Sadhana páda je vlastne, lebo Patanjali si veľmi dobre uvedomoval, že teda nie každý dosiahne lusknutím prsta samadhi. Hej, väčšina ľudí, keď sa aj prečíta, dostaneme sa asi k tomu, otvorí si Yoga Sutry a teraz začne čítať prvú kapitolu, tak si povie, že pre Boha Maria, Panna, čo to je. Hej, že, no tak Patanjali to veľmi dobre vedel, tak ponúka vlastne druhú kapitolu sadhana. A to je vlastne tie konkrétne kroky, tá praktická časť toho, čo vlastne ako sa dosiahne, alebo ako spieť, ako smerovať za tým ovládnutím mysle. A vlastne väčšina ľudí, keď si otvorí sutry, tak pravdepodobne bude najviac rozumieť tej druhej kapitole. Bude také nám najbližšie, pretože my sme v tomto svete, naša myseľ je prirodzene rozrušená, čiže to, čo tam my prečítame, nám bude dávať zmysel, niečo z toho určite viac ako tá prvá kapitola pravdepodobne. Tretia kapitola, tá Vibhuti-pada začína vlastne 3 poslednými krokmi samyamov, dharana, dhyana, samadhi, teda už niečím, čo nie je až tak fyzické. Je to veľmi kapitola, ktorá je taká, že až intelektuálne zameraná na intelekt, už popisuje naozaj vyššie stavy, je veľmi ťažko zrozumiteľná a pochopiteľná. Na posledná Kaivalyam, tam je už menej sutier, tak tá už hovorí vlastne o tom, ako dosiahnuť to oslobodenie, čo to je, a tam sa už bavíme o atomoch, molekulách, vesmíre, minulosti, prítomnosti, budúcnosti, proste rôzne, že sci-fi. No ale Patanjali vlastne ponúka a odkazuje vlastne presný, jasný a logický návod. To už z podstaty toho, čo to je sutra, to tak musí byť. Lebo inak by to nebola sutra, ale presne by to bol verš. V rámci tej druhej kapitoly Patanjali ponúka návod, že teda áno, jednou z možností, akože z malých krôčikov, ako k tomu dospieť, keď tie iné nefungujú, je vlastne aj fyzická prax, ale ono nepopisuje ako samotné cvičenie, ani ako sekvenciu, ani ako stretching. A nič z tohto, dokonca nepopisuje žiadnu asanu. On len hovorí, že fyzická prax, tá asana, má byť pevná a pohodlná. Alebo teda stála a pohodlná, lebo Patanjali vôbec nedefinuje jogu ako cvičenie. On len hovorí, že ak tam nejaký fyzický aspekt bude, má byť pevný a stály, pretože to referuje aj na pohyb prány v našom tele, stav našej mysle. Inak to poviem, nepokojná mysel sa prejavuje rozrušením tela. Neustálým trasom, neustálým pohybom, neschopnosťou zotrvať v koncentrácii, fokusovaný, kľudný. Čiže on to popisuje tak, že vlastne my smerujeme podstatne pomaličky tými krokmi k meditácii, a keď sa meditovať, tak musíme vedieť vydržať sedieť aj hodinu, 2, 3, 5, 10, hej. A to je vlastne tá pevnosť, ale zároveň pohodlnosť. Čiže fyzická prax ako takú, v zmysle nejakých asán, sekvencie, vôbec Patanjali nedefinuje. Absolútne. Ten text je tak otvorený, dostaneme sa asi k tomu, že on vlastne nedefinuje veľa vecí z toho, čo my si dneska myslíme, že je yoga. Ty si spomenul, teda keď si hovoril o tých jednotlivých častiach yoga sutier, že sú svojím spôsobom aj ťažko pochopiteľné, teda tá tretia, štvrtá časť. Celkovo tie yoga sutry sú napísané veľmi, povedal by som v úvodzovkách, zvláštnym spôsobom, takým iným spôsobom, ako sme my zvyknutí na klasické texty. Povieš nám o tomto spôsobe niečo? Áno, určite poviem. No a to, čo som hovoril vlastne na začiatku, že sutra je veľmi špecifický spôsob podania textu.
aby bola sutra sutrou, aby sa vôbec mohla nazývať sutrou, alebo sutra, ten význam sutra, on znamená, že niť. To není, že verš. Bhagavad Gita napríklad je písaná vo veršoch. Yoga sutry nie. Sutra je vlastne niť nejakých, nazvime to, že slabých slov písmen, ktoré sa skladajú do slabých, ktoré sa skladajú do slov, ktoré sa skladajú do nejakého významu. Ale aby bola sutra sutrou, to slovo sutra musí mať nejaké vlastnosti, aby to bola sutra. Bez toho to nemôže byť sutra. A tie vlastnosti ich je niekoľko, ja som si donesol aj pomôcku, aby sme to povedali. Prvú vec, ktorú musí mať sutra ako vlastnosť, je stručnosť. Sutra nie je opisná, ona je stručná. Používa jasné, stručné pomenovania toho, čo vlastne v tom danom konkrétnom, v tej danej konkrétnej sútri chceme povedať, čomu sa chceme venovať. Nie je opisná, nepoužíva žiadne emócie, žiadne domnienky, žiadne výmysly, žiadne teoretizovanie. Ona povie proste jednoducho takto. Ani doprava, ani doľava, proste takto. Čiže prvá vlastnosť sútier musí byť stručnosť. Druhá je, že musí byť jednoznačná. Sutra nemôže byť sútrou, pokiaľ by vlastne z nej, ako keby ten výsledok z nej, alebo to pochopenie nebude jednoznačné. Patanjali jasne popisuje čo, ako, kedy, prečo. Okay? Že sú veľmi stručné, veľmi jednoznačné, smerujú konkrétnou logikou, za konkrétnym cieľom, spôsobom alebo podobne. Ďalšia musí byť, že vlastne sutra musí mať nejaký obsah. Každá jedna sutra musí mať nejakú obsažitosť, niečo, čo ponúka. To, čo je problém pri sútrach v súvislosti s nami, je, že keď my si prečítame tú knihu, tak my si vlastne prečítame preklad. Lenže angličtine, a často je to krát, že ak si to prečítame v češtine a slovenčine, je to preklad už z anglického nejakého prekladu, hej, alebo z nejakého iného. Lenže ani angličtina, ani nemčina, ani slovanské jazyky nedokážu preložiť tie výrazy. Nedokážu. A kým v sutre tá jednoznačnosť je, že Patanjali používa presne konkrétne slova v sanskrite, my v našich jazykoch ich dokážeme preložiť jedným prekladom. Napriek tomu, že on používa 3, 4, 5 rôznych pojmov. Napríklad samadhi sa prekladá ako nejaké osvietenie, oslobodenie. Ale to isté sa prekladá vlastne rovnaký preklad, je aj to kaivalyam pada. Kaivalyam je tiež oslobodenie. Ale aké? Prečo? Je tam medzi nimi rozdiel, ale my to nedokážeme vlastne preložiť v našich jazykoch. Preto keď ja si vlastne otvorím dýchom, popisujem napríklad aj dých a tak ďalej, my to ideme preložiť ako dých, ale Patanjali to rozdeľuje. Aký? Prečo? Hej? Lebo je to naviazané aj na inú filozofiu a tak ďalej. Čiže tak sa vlastne stáva, a to vlastne pri tom štúdiu ja vidím, alebo teda vidím často, že veľa nedorozumenia pri tom čítaní prichádza preto, lebo naše reči nie sú dokonalé. Oni nedokážu vlastne vysvetliť, okay? Ale späť k sutram, čiže jednoznačnosť. Ďalšie je vlastne, že sú univerzálne. Oni nie sú obmedzené na čas, na vek, na pohlavie, na rasu, na neviem koho. Čiže to čo sa často tak nejak rozpráva, že yoga bola pre mužov, brahmanov, hej, že toto Patanjali vôbec nedefinuje. On hovorí, alebo teda priamo to nepomenúva, ale ponúka už z podstaty sútier tie sútry komukoľvek. V akomkoľvek veľkú, v akomkoľvek čase, priestore, hej, čiže sú univerzálne, musia byť univerzálne. Oni nie sú len pre niekoho a pre niekoho nie. Nedefinujú vôbec, čo je správne, čo je nesprávne. Neponúkajú žiadnu emóciu, nie. Proste to je tá jednoznačnosť, tá univerzálnosť. Preto je na nich zaujímavé to, že keď si ich niekto náhodou otvorí, vždy tam nájde niečo, aj keď len jednu sutru, ktorá zarezonuje. V tom danom čase. V tom danom čase, a vždy to môže byť iná. Čiže tá univerzálnosť je veľmi, veľmi dôležitá. Sú úplne pre kohokoľvek, nie sú viazané ani na náboženstvo, ani na nič, lebo yoga nie je náboženstvo. Čiže univerzálnosť. Ďalšia vlastnosť sutry, aby sutra bola sutrou, je, že musí popisovať fakt. Nie je to žiadna domnienka, žiadny vymysel, žiadne teoretizovanie o niečom. Je to fakt. Je to proste jednoduchý popis faktu. Yoga je toto. Dosiahnem to, keď urobím toto. Následkom bude toto. Hej. Žiadne teoretizovanie, výmysly, domnienky, ktoré v našej slovenčine sa častokrát prejavujú takým tým, že mohlo by to by.
sa stať. To sú tie domnienky keby. Ja použijem takú krásnu vetu, alebo také to, čo ma raz učil jeden učiteľ, že keby neexistuje. Ako náhle povieš slovo keby a začneš tak vetu, hneď to treba zastaviť, lebo sa venuješ niečomu, čo neexistuje. Definuješ, smeruješ mysel niekam do, hej. A o tom tiež hovorí inak aj Patanjali, hej, do niečoho, čo vlastne nie je, na čo je to dobré, hej. Čiže aj toto popisuje Patanjali, čiže je to proste fakt. No a posledná vlastnosť sútry je, že tam je jazyková primeranosť. To je to, čo som povedal. Musí tam byť tá špecificita slov. Ono sa to možno takto ťažko vysvetľuje, ale keď to človek študuje v tom sanskrite, vlastne vidí, že Patanjali veľmi precízne a jasne vyberal slovíčko za slovíčkom, ktoré použiť, ako ho použiť, v akom poradí ho použiť. Len my to nevieme preložiť. Hej. Čiže to je odpoveď na tú tvoju otázku takýmto obširným spôsobom, prečo sa to číta tak pre nás ťažko, lebo my sme zvyknutí, a pritom ako sútry sú veľmi faktografické, že oni naozaj neponúkajú nejakú možnosť úletu niekam, len tie preklady sú proste problém veľakrát, hej, že ja som sa stretol aj s tým, že proste už som dostal aj takú spätnú väzbu, že yoga sutry sú fun, hej, že a takéto, že to vôbec. Ono niektoré tie veci aj pre mňa sú akože extrémne ťažké tie niektoré veci, lebo sú úplne, že medzi nebom a zemou. Pre nás je ťažké pochopiť niečo, čo nevieme my uchopiť a nevieme pochopiť zmyslami. Lebo to je zase naviazanosť na Sankhyu, ktorá je vlastne takou dvojičkou yoga sutier, že nám sa ľahko chápu veci, ktoré my chápeme zmyslami. A to je práve ten problém, ktorý Patanjali spomína, že my sa potom s tými zmyslami stotožňujeme. Ale to nie je pravda, to nie je realita. A vlastne sútry ponúkajú návod, ako sa vlastne od tohto pripútania oslobodiť. Existuje veľa rôznych výkladov, alebo väčšina publikácií, ktoré sa venujú týmto sútrám, sú v podstate výklady yoga sutier. Hej? Že veľa ľudí, a ťažko povedať, že kto a nakoľko študoval tie sútry priamo zo sanskritu s niekým, kto naozaj rozumie a venoval sa tomu možno, že celý život tomu štúdiu. Ale je veľa teda publikácií, ktoré sa venujú výkladu, aby uľahčili ľuďom pochopenie týchto sútier. Tam je potom tiež asi dosť triky vlastne to, že každý si ten výklad potom nejakým spôsobom spraví podľa svojho možno momentálneho nejakého mentálneho stavu, by som povedala. Potom vidíme vlastne, že každý ten, alebo veľa z tých výkladov sa proste líši. Že zoberieme si tú istú sutru a prezrieme si ju možno, že v 3, 4, 5 publikáciách a každá hovorí možno trošku niečo iné. Každá to pomenúva nejakým iným spôsobom, či už v angličtine alebo v slovenčine. Toto je možno, že potom tiež taká nástraha pre niekoho, kto by si chcel tie yoga sutry teda čítať alebo sa im nejakým spôsobom venovať, že... Tie komentáre k yoga sutrám sú podstatné práve preto, lebo tie sutry vlastne nehovoria nič akože obšírnejšie. Oni len popisujú proste jednotlivé slova, tie fakty, treba ich tak vnímať a vlastne to, čo potom tie sutry vysvetľuje a to, čo sú presne tí komentátori, tie komentáre. Tie komentáre k sutrám, ktoré sú relevantné, sú 4. Prvý je Vyasa, ktorý komentoval tie sutry krátko po jeho vzniku, po ich vzniku. To sa bavíme nejaké 4. storočie po našom letopočte. Potom sú komentáre z 9. storočia, 13., 15. a posledný je z 19. To sú jediné relevantné komentáre. Posledný komentár, ktorý je výkladom yoga sutier, napísal Šri TKV Desikachar. A oni sú vlastne v srdci jogy napísané. On to tam krásne pomenúva aj Sankhyu, aj všetko, že odporúčam tú knihu, je preložená aj do slovenčiny. Opäť opatrne s niektorými prekladmi, lebo som ich čítal a nie všetko je tam 100% preložené, ale ani sa nedá z povahy sanskritu. Ale tam je veľmi dobrý ten výklad. Vlastne on je posledný, ktorý to nejako akože vyložil. A vlastne to, čo si povedala, že každý, kto ich vykladal v tom čase, ich vykladal podľa toho, v akom prostredí a v čase žil. Čiže ten Desikacharov výklad, on sa ho snažil vlastne tie sutry vysvetliť do dnešného života. Okay? Lebo oni sa dajú, to je to, čo som hovoril, že sutra z povahy sutry je univerzálna.
dávať si pozor na výklady, treba si že keď si idem niečo čítať, že aj že kto to píše. Keď to bude nejaký, ja neviem teraz, a zo všetkou úctou, nejaký český autor, ktorý bol proste 2 dní v Indii aj s cestou a vyloží si svoj výklad, ako si opatrne s tým. Lebo sutry sú naviazané na Sankhyu, na karmu, je to ťažký, náročný filozofický text, ktorý hovorí vlastne o psychológii ľudskej mysle. To není ľahký text, že idem si zacvičiť alebo niečo, to je dosť, že hardcore. Čiže opatrne s tými výkladmi, že to ono, ale to je vidieť na tom, že ja keď si otvorím niektoré tie preklady a čítam tam tie výklady, vždy to treba vnímať tak, že je tam subjektivita toho autora. Jeho momentálne pochopenie, jeho momentálne rozpoloženie, etc. Hej. Čiže treba to vždy vnímať tak s nadhľadom. Kto chce sutry študovať, mal by mať vlastne učiteľa, ktorý ho učí. Ale to akože ťažké. K tomu sa dostaneme tiež, ale teda ako súvisia yoga sutry potom s Ashtanga jogou? Ty už si spomenul niektoré aspekty Ashtanga jogy, tých 8 krokov. Povedzme si o tom viacej, že teda ako možno sutry hovoria o Ashtanga joge? Ten súvis s Ashtanga jogou je jednoznačný, lebo nebyť súterný Ashtanga yoga. Oni práve popisujú to, čo je Ashtanga yoga. Žiadny iný text nepopisuje konkrétne Ashtanga jogu, respektíve popisuje, ale oni boli sutry prvé. Napríklad Gheranda Samhita má 6 krokov. Hatha Yoga Pratipika Gheranda Samhita má 7, Hatha Yoga 6 Pratipika. Sutry majú 8, čiže Ashto Anga, 8 krokov, 8 stupňov je vlastne cesta cez tie kroky za samády. No a keď sa vlastne Patabi ho pýtali Joycea, že zo západu, že ako sa toto volá, tento štýl jogy, ktorý on vlastne učil, tak on hneď povedal, že Ashtanga yoga, lebo on referoval práve na yoga sutry. Ale to, čo sa vlastne stalo, je, že tí západňari to pochopili, že aha, že toto cvičenie sa volá Ashtanga yoga, že tie série sa volajú Ashtanga yoga, že tie zostavy, tie sekvencie, ten dých sa volá Ashtanga yoga. Patanjali vôbec nič nehovorí o ujjayi, ani o sekvenciách, sériách, ani o asanách. To, čo robil vlastne Patabi Joy, sme sa o tom rozprávali vlastne už v tých prvých podcastoch, o tom, že čo je to Ashtanga yoga, je, že on vlastne smeroval a rešpektoval tento zámer, vždycky s rešpektom práve k yoga sutram. Že to je nejaká postupnosť, že to je nejaká logika, že to vlastne smeruje čiže on vlastne ako keby vytvoril ten fyzický nástroj tých jednotlivých krokov, ktoré smerujú za samády. Ale Ashtanga yoga vôbec nemusí obsahovať fyzickú prax. Absolútne vôbec. Čiže treba veľmi rozlišiť, preto ja v tom podcaste vtedy som hovoril, že treba rozlišiť, že či vnímame Ashtanga jogu syllabus Patabiho Joycea, alebo vnímame Ashtanga jogu ako filozofiu. No a ak ju vnímame ako filozofiu, čo je vlastne jediný vnem, lebo to, že niekto bude robiť 4 série, ešte neznamená, že robí Ashtanga jogu. Pozor na to si veľakrát ľudia pletú, ale my to tak voláme, ako zaužívalo sa to. Je, že tá filozofia, vlastne sutry presne týchto 8 krokov pomenovajú. A začínajú pomenovať presne v tej druhej kapitole Sadhana, Pada. Sadhana je vlastne nejaká prax, pravidelná, disciplinovaná, denná, ale ona tiež musí mať nejaké aspekty. Bez nich to není sadhana. Čiže je to tá odovzdanosť, je to to zanietenie, je to tá proste horlivosť za tým, viera v ten systém, rešpekt učiteľa tam je a tak ďalej, to je sadhana, ktorá vlastne smeruje k takýmto cieľom. Čiže Patanjali ich popisuje a presne v druhej kapitole začína prvých 5 týchto krokov. Pre koho sú teda yoga sutry vhodné na čítanie alebo na štúdium? Sú vhodné len pre praktikantov jogy, alebo boli by vhodné aj pre nepraktikanta? Prečítať si dajú niečo nepraktikantovi, alebo je to vyslovene iba skôr spojenie s jogou? No, oni sú spojené s jogou, lebo yoga je vlastne nástroj, keď sa pozrieme, oni sú yoga a sankhya, filozofia sankhya je dvojička z tých proste darshan. Oni nemôžu bez seba existovať, čiže oni sú spojené úzko s jogou. No lenže jogu môže robiť hocikto. Čiže sú pre kohokoľvek. Čiže to, že ja poviem, že aby nedošlo k nedorozumeniu, že je to iba pre joginov, nie, je to pre kohokoľvek,
ten text, ale je úzko naviazaný iba ale na jogu. Sú to yoga sutry. Čiže môže si ho prečítať kdokoľvek, sutry sú univerzálna vec, ale to, pred čím ja vystrihám, je robiť si vlastné závery z tých sutier. Lebo to je celkom také, že čo sa dnes, taký fenomén dneška, že niekto si niečo prečíta a vytvorí si vlastný záver, vlastnú domnienku a potom ju vlastne vydáva za fakt. A toto je veľmi nebezpečná vec, čo sa týka tých textov, pretože ja ak chcem niečo o niečom vedieť, mal by som na toho učiteľa, ktorý ma to učí a to by som mal rešpektovať. Nie, že ja si vymyslím, že toto, tamto. Poviem krásny príklad, možno som to už rozpovedal v tých predchádzajúcich podcastoch, ale že bola, kedy vyšla taká tá učebnica Ayurvedy, prvý rok, myslím, že bola preložená do slovenčiny, nepamätám si, neviem. A teraz akože boom, jasné, preložila sa, máme ju v štúdiu, všetci ju kupujte, kupovali, prečítali si a ja nehovorím, že tá kniha je zlá. Ale začali proste niektorí, nehovorím, že všetci, niektorí ľudia na základe toho, že si prečítali jednu knihu, posudzovať ostatných a hovoriť im, aké sú doše. Že na základe vlastnej nejakej domnienky, hej, alebo že nemajú jesť papriku a radšej nech si dajú, neviem, červenú repu alebo podobne. Toto je proste fenomén dnešnej doby. Niekto si niečo prečíta, spraví si kurz a začne ho vlastne vysvetľovať za svoju pravdu. Alebo došla kočka a povedala, že Patanjali bol, jak to povedala, smiešný, alebo také niečo. Nie je to celkom tak. Čiže to je proste na tom vidieť, že kto tomu rozumie, nerozumie, kto to rešpektuje, nerešpektuje, kto sa toto vyzná, nevyzná. Treba byť proste s týmto veľmi opatrný, vytvárať si vlastné domnienky v tom texte. Lebo tie sutry to prirodzene ponúknú. Aj ono tým, že to je to často také abstraktné, sa to tak pýta. Áno, no možno, že človek nejakým spôsobom potom má pocit, že tým, že je to abstraktné, ja som to pochopil, ja budem ten zaujímavý, hej? Je to možné, že vlastne že veľa ľudí sa vydáva za znalých, ale vlastne ja to častokrát vidím v tom priestore, že lebo ono akože to, že niekto si niečo myslí, ešte neznamená, že to je pravda. A človek, keď to študuje, tak to potom vidieť. Či sa do toho vyzná, nevyzná a ako to vlastne je s tým, či sa vyzná, nevyzná. A vieme si z yoga sutier zobrať niečo aj do bežného života? Jednoznačne. Čo Určite. Napríklad? Čo si možno ty zobral, alebo čo by si tak akože povedal ako príklad niečo? Yoga sutry pomenú hlavne v tej, akože pre nás ako bežných smrteľníkov bude sympatická tá druhá kapitola, ako som povedal, pravdepodobne. Ona ponúka veľmi jednoduché návody alebo o tom, že čo vlastne použiť. A hneď napríklad prvý, druhý verš ponúka vlastne nejaký návod, že čo je nástrojom alebo ako môžeme vlastne predchádzať tým jednotlivým klešam, to sú tie utrpenia, ktoré vznikajú na základe nekontrolovaných pohybov našej mysle. A ponúka vlastne jednoduchý návod, že je to nejaké zanietenie do nejakej aktivity, nejaká horlivosť, ktorá je úzko spojená so seba štúdiom, seba poznávaním za prítomnosti viery, že to vlastne funguje a že existuje, možno nazveme to, vyšší princíp. To sú tri veci, ktoré Patanjali hneď na úvod druhej kapitoly ponúka. Že ak ja trpím, tak si mám nájsť aktivitu, nech je akákoľvek. On vôbec nehovorí, že to musí byť cvičenie, ktorej sa ale budem venovať na 100%, ale budem proste horlivý, budem zvedavý, budem proste zároveň pozorovateľom v tej aktivite a budem veriť vo vyšší princíp, napríklad. Alebo ponúka, ako ukludniť rovno, že mysel, jednoducho vedomým dýchaním, bodka. Hej, to sú naozaj že jednoduché veci, ktoré vieme aplikovať, že každý. Alebo napríklad, že to je ešte v prvej kapitole, že ako vlastne, keď stretneme, že žijeme v spoločnosti niekoho nepríjemného, nevrlého, zlého človeka, ako sa k nemu správať, ako to vlastne zlomiť. Hej, že máme robiť vlastne presný opak. Máme byť na ňom milý, príjemný, lebo vlastne my máme pochopiť, že to je o ňom. On je smutný. OK? A ako náhle sa ja s tým stotožním a začnem mať zlý pocit, moja myseľ je slabá. To je presne to utrpenie.
A to hovorí ináč aj pán Dušek v 4 dohodách. Oni všetky tieto filozofie sú v podstate akože podobné, hej, že on tam hovorí presne, že nebrať veci osobne. Ak kto videl 4 dohody. No to je presne ono. Ak niekto dojde a začne ma oplúvať, tak on vlastne ukazuje seba. Presne to isté hovorí aj Patanjali. Čiže jogín je ten, kto vlastne zostane pokojný, akože mňa sa toto netýka. Hej. Môže to nejakým spôsobom intoxikovať ten priestor, ale Patanjali znova ponúka riešenie ako na to. Hej. Že neustále. Ale tým, že je to vlastne filozofický text, tak sa dostávame aj do sfér, ktoré nie sú nami bežne pochopiteľné a vôbec uchopiteľné. V tom sú ťažké. Čiže keď niekto narazí na takú nejakú sutru, tak áno, nepochopí jej, ale ďalšia vec treba vnímať to, že sútry, yoga sútry sa dá pochopiť jedine vtedy, pokiaľ ich máme naštudované celé. Lebo je dôležitý ten kontext. Tam jedna sutra odkazuje na druhú, druhá na tretiu. Že Patanjali to píše napríklad tak, že on ponúkne v 4 sutrách hneď na úvod návod a vlastne popíše, o čom sú celé sutry. Potom to rozoberie, že ale ak nie, toto a zase sa dostane k riešeniu. A potom znova, ale ak nie, toto a vráťme sa na začiatok. Okay? Čiže v 4. sutre nájdeme odkaz na prvú, v prvej na druhú, v druhej na tretiu a takto. Čiže my si nevieme vytrhnúť jednu sutru, lebo ich treba vnímať v kontexte, kontextuálne. Ten text sa inak nedá pochopiť. A ono, čo bolo pre mňa trošku zaujímavé, keď som sa teda snažila ich prečítať v českom preklade, je, že vlastne on začína cieľom. Áno. A potom ho rozoberá na menšie, drobnejšie a ide kvázi od takého, ide od toho cieľu, od tých zložitých v úvodzovkách vysvetlení k tomu najjednoduchšiemu, najzákladnejšiemu kroku. Že my sme zvyknutí možno z všetkých alebo z väčšiny kníž ísť postupne, že od začiatku, od v úvodzovkách začiatočníka po pokročilého, aj tie sú, kedy sú napísané v podstate opačne. Áno, on vlastne hovorí, že to je tá prvá kapitola Samadhi pada, on hovorí o tom, čo je to Samadhi, ako ho dosiahnuť, čo sú to vrtis, hovorí tam o Išvarovi, čiže Išvara Pranidhana, ten vyšší princíp, veľa. No ale on si veľmi dobre uvedomuje, že toto ako málo kto. Krishnamacharya vo svojich výkladoch to krásne vysvetlil a Krishnamacharya to napríklad prirovnal k tomu, že každá tá kapitola, ktorá s tebou zarezonuje, on na základe toho definoval osobnosť. Že ja neviem, keď so mnou zarezonuje prvá kapitola, aká som osobnosť. Rozdelil vlastne ľudí do 4 kategórií podľa toho, ktorá tá kapitola so mnou rezonuje a väčšina je to tá druhá kapitola. Ja to možno niekde nájsť, že aké sú tie osobnosti, ale je to také veľmi zaujímavé a dáva to logiku, lebo aj Krishnamacharya vlastne vykladal sutry. Takže je to také to, čo hovorím, no, že jedno cez druhé, druhé cez tretie, čiže musíme to chápať kontextuálne. No. Ty študuješ yoga sutry v rámci svojho štúdia na Krishnamacharya Yoga Mandiram. Ako takéto štúdium prebieha? Priblíž nám, lebo predpokladám, alebo myslím si, že to je presne to štúdium, ako by to malo vyzerať, ako by sa sutry mali študovať. Pretože už sme to spomenuli, že jedna vec je, že si prečítam nejaký výklad, ktorý už je teda nejakým spôsobom trošku subjektívny, ale druhá vec je tie sutry naozaj študovať s niekým, kto je v nich naozaj erudovaný, kto ich študoval možno celý život a rozumie sa naozaj tej filozofii a všetkému, čo s tým súvisí. A ako to štúdium prebieha? Čo ti tak najviac akože tam možno zarezonovalo? Jedna maličká oprava, že stále to neprebieha tak, ako by to 100% malo byť. Okay. Lebo ono by to akože malo byť tak, že by som mal sedieť pred tou učiteľkou, učiteľom a mali by sme to vlastne odriekať v sanskrite a potom vlastne celý deň vykladať verš po verši. Je to vlastne online štúdium, ale prebieha to tak vlastne, že no ideme, ale nie je to, že sutra po sutre. Nie je to, že dneska si preberieme sutru tu a tu. Práve preto, že to treba vnímať kontextuálne. Čiže napríklad prvé 4 týždne, teda prvý mesiac sme sa k sutram ani nedostali. Iba sme brali vlastne filozofiu, aj sankhye, lebo bez toho yoga sutry vlastne sa nedá pochopiť. Oni sú, hovorím, dvojička. Aj sú naviazané úzko na karmu.
Takže kto hovorí, že neverí na karmu, tak nemusí robiť jogu alebo nedáva logiku, prečo ju z pohľadu yoga sutier robí. Lebo yoga je vlastne nástroj, ako pretrhnúť to koleso karmy. Je jedna z tých výkladov. No a potom sme vlastne ďalšie dva týždne preberali jedno slovičko v sanskrite. Okay. Ale potom boli dni, kedy sme prebehli aj 4 sutry, lebo v tom kontexte boli vlastne, napríklad ja neviem, že Patanjali popisuje v 5. sutre, čo sú to vrtis. A potom ich rozoberá. Až po 9. 11. sutru, čiže sme ich prebehli proste jedno za druhou, čo to je, hej. Ale potom zase sa vracame, že z nejakej sutry zase iba slovíčko. Lebo presne, on sa potom vracia, on potom ponúka iné riešenia. Čiže to štúdium je veľmi náročné. A ponúka vlastne nám tá učiteľka aj ten Vyasov originál výklad. A tým, že je to Krishnamacharya Yoga Mandiram, tak aj tie Krishnamacharyové a hlavne Desikacharové výklady, ktoré sú prispôsobené na modernú dnešnú dobu. Je úžasné niekoho vidieť, jak dáva tie texty z hlavy v sanskrite. Jeden cez druhý, druhý cez tretí. Že toto sa hovorí v Bhagavad Gite v 18. kapitole, 7. verš v sanskrite z hlavy. To je, no že padnutá sánka, že ja si neviem akože predstaviť vôbec mať taký obsah, ale úžasné je na tom tiež vidieť, že tá učiteľka, pani doktorka Yagananthan, ona sama hovorí, že ona už učí a vykladá sutry a študuje ich 26 rokov a stále sa ich učí. Že sutry nie sú niečo, že príde koniec. Nikdy nepríde koniec. Lebo práve tým, ako sú oni písané, vždycky nám dávajú niečo nové. A hlavne si treba uvedomiť, že my žijeme v živom svete. Že svet sa mení, vyvíja, my sa meníme, vyvíjame. Čiže aj to pochopenie bude vždy iné. A to som pochopil týmto štúdiom, že dobre, toto štúdium nikdy neskončí už. Nikdy. Hej. Lebo tam sa dá akože neskúť, hej, teraz je Bhagavad Gita, lebo oni na seba tiež odkazujú, hej, ten Krishna, Arjuna, to hovoria proste trošku ináč, sú tam iné texty, dá sa to proste čantovať, hej, oni sa to učili čantovať, akože odriekať sutru po sutre a to by som sa možno tiež naučiť časom, ale že je to neuveriteľné štúdium. A niektoré sutry akože horí mi hlava, že na niektorých aj ja zostávam dlho, lebo ťažko sa to proste chápe. Hej, že aj to samadhi sa tam rozlišuje, savitarka, nirvitarka, savičara, nirvičara, také samadhi, asamprajanata a neviem čo, akože veľa ich je. Teraz som všetkému porozumie, čo ako, a je to presne na tú sankyu naviazané, čiže keď nechápeš sankya, nechápeš ani tú sutru, nedáva logiku, je jemnohmotné, hrubohmotné, ktorými zmyslami je to cítiť, vidieť, vnímať, ktorou časťou mysle, aby sme pochopili, čo ten Patanjali vlastne hovorí. Čiže, no, horí mi hlava niekedy, akože není to tak, že si odbúcham, že hodinu výkladu. To je neustále potom čítanie a dokola. A ono to potom, akože keď si to človek zopakuje viackrát, už potom dáva väčšiu logiku, ale je to proste filozofia. Je to abstraktum, ktoré ale ponúka praktický návod. To je ťažká filozofia psychológie až. Čiže teraz z toho, čo si teraz povedal, mi tak nejak vychádza, oprav ma, že porozumieť aspoň nejakým spôsobom Sankhya filozofii by sa mohlo považovať za prerekvizitu na to, aby som dokázal pochopiť lepšie Yoga Sutry. Áno, oni bez toho, lebo často v tých prekladoch našich, v tých sutrách je napríklad popísané, že ja neviem, že svetlo, čistota, je tam nejaká jasnosť, je tam nejaký pozorovateľ, je tam nejaký, ja neviem, nejaký vyšší princíp, je tam nejaké vedomie, ale čo to je z pohľadu, hej, to je ten Puruša. On sa prekladá aj ako čistota, aj ako ten, ktorý pozerá, aj ako pozorovateľ, aj ako svetlo, aj ako jas, aj ako vedomie. A aký má vlastne následok smerom k hmote, aký má vzťah smerom k hmote. Čiže ja keď si prečítam, že preto tie sutry nemusia dať logiku, že ja si prečítam verš a teraz si prečítam niečo o čistote, o nejakej jasnosti. Vôbec to nezapadá v tom preklade, ale je to práve kvôli tomu, že on odkazuje práve na princíp Purushu a Prakriti, často, vlastne hlavne. Čiže že toto je to, aj niektoré sutry hovoria, že ego sem, ego tam, lenže v sanskrite rozoznávame viacero druhov ega, alebo mysle samotnej.
Preto v tom preklade to nemusí dávať veľkú logiku a môžu vznikať veľmi ľahko domnienky k tomu, čo vlastne Patanjali o čom vlastne vôbec nerozpráva. Čiže Sankriya bude určite jedna z našich tém, ktorú si budeme chcieť rozobrať. Veľmi Mne rád. sa páči, ako vždy počas týchto rozhovorov mne ide v hlave, OK, toto by mohlo byť téma, toto by mohla byť téma, a potom porozmýšľam nad tým, že čo je vhodné dať kedy. Je veľmi zaujímavé, ale tak určite ten zoznam tých tém je veľmi dlhých, takže Sankriya bude jedna z nich určite. Čo je možno tvoj obľúbený verš, alebo čo z tých yoga sutier s tebou tak veľmi zarezonovalo? Ja si pamätám znova, vždy to bol nejaký iný verš. Lebo ja si pamätám, moja vlastne prvá skúsenosť so sutrami bola, že ja som praxoval jogu, začal som teda v 2014 a prvú knihu, čo som čítal, bola v 2016, keď vyšiel preklad Yoga Mali. V Yoga Male sú tie prvé sutry. Ja som vlastne pochopil, že OK, sú nejaké sutry. Keď som sa môjho učiteľa Jara vtedy pýtal, že OK, či má nejaký preklad, mal nejaký preklad. A začal som si ich iba tak čítať. No že jak básničku, akože bez nejakého porozumenia, bez ničoho, že čo to vlastne, čo čítam. A pamätám si, že niektoré mi dávali, že obrovskú logiku aj v tej prvej kapitole. Že som si povedal, že však jasné, však to dáva logiku, že na tom není nič prevratné, ale boli sutry, ktoré som vôbec, že čo? Aj práve kvôli tomu prekladu, aj kvôli tomu momentálnemu mentálnemu rozpoloženiu. Čiže aj to, ktorá sutra bola vlastne obľúbená, sa v priebehu času menilo. Nemám teraz nejakú konkrétnu. Momentálne sa mi ľúbi asi presne tá, lebo práve sa venujem tej sadhana pade a to je taký presne, že praktický návod, ktorý sa dá uchopiť. Takže presne ten úvod, že čo je to kriya yoga, aj v náväznosti presne na Purusha Prakriti, že jak tá vlastne kapitola začína, lebo v tom momentálne som, je to moje momentálne rozpoloženie, takže pravdepodobne preto. Ale zaujímavé sú napríklad aj kapitoly o siddhis. Chceš chodiť cez stenu? Nie, tie nie sú cieľom, samozrejme jogy sú len cestou, ale nie, vždy to bola nejaká iná. Ja viem, že som referoval vždy na nejaké konkrétne, že som ich tak točil, lebo to bolo momentálne moje rozpoloženie, ale momentálne nejakú konkrétnu obľúbenú nemám. Celý ten text je úplne že uchvatný, úžasný, niečomu sa dá chápať, niečomu vôbec. Podľa mňa veľmi príznačné pre dnešnú dobu by bola možno, že úplne prvá sutra, ktorá hovorí o tom, že tu a teraz. Áno, hneď to prvé slovičko, čo sme rozoberali 4 dní. Áno, lebo to je niečo, čo dnešný svet absolútne neponíma, nevníma a stále sa naháňame za niečím iným a proste tu a teraz až tak veľmi neexistuje, takže skončili by sme na prvej sutre. No a to je presne to, že Patanjali hneď vlastne dáva odpoveď hneď v prvom slovíčku, že no a teraz akože on nehovorí, že každý tomu pochopí, on nespomína, že každý je súci porozumieť všetkému, dokonca ani nie každému by malo byť odovzdávané všetko. Je to proste, že čo som schopný, ako som schopný tu a teraz, aké je moje rozpoloženie, to všetko vplýva na to, čo a ako ja rozumiem. Čiže čo je dôležité a čo nás aj vlastne učia veľmi je, že nie každému má byť povedané všetko. A je to niečo, čo nám aj na učiteľských tréningoch často opakuješ, že žiak musí byť pripravený na to dostať danú informáciu, takže ono to v podstate hovorí to isté. Spomenul si, že teda tie desikačarové výklady sú veľmi fajn v srdci jogy, v jeho knižke, ako sme spomenuli, je aj preložená do slovenčiny. Nejaké odporúčanie alebo varovanie možno pre niekoho, kto by si chcel tie yoga sutry teda zobrať a prečítať, alebo niečo, čo by si k tomu povedal, že čo človek, nechcem povedať, že očakávať od toho, lebo snažíme sa neočakávať a nepodporovať to v ľuďoch? Určite nech si ich každý zoberie, ja by som len dal pozor na, veľmi by som varoval pred vytváraním si vlastných nejakých záverov a domnienok, čo je možno aj prirodzené pre tých, ktorí sú pod vplyvom ega. A to je presne to krásne na tých sútrach, na tej filozofii, že Patanjali to nepopisuje ako dobré a zlé, on vôbec nepopisuje veci ako dobré a zlé, on len hovorí, že toto je takto keď, toto je takto a takto, že to je ten fakt, čo som hovoril. Čiže vlastne, keď niekto si vytvorí nejaký vlastný záver, ktorý vlastne nezodpovedá skutočnosti toho textu a tej filozofie, vlastne to odkazuje na to, že ten človek je vývojovo niekde uväznený v egu.
nie je to zlé, nie je to dobré, je to proste tak. A práve im aj každému z nás Patanjali ponúka návod, ako z toho von. Závisí už len, že kto je ako hlboko zakorenený, lebo aj to popisuje Patanjali, ako hlboko sú tie korene toho pripútania a toho celého. Ono na základe už potom toho chápania presne pri výučbe jogy. Ja vidím, kto kde je a presne, že nikdy nechápať veci ako dobré a zlé, to druhé varovanie yoga sutier. Lebo v tých slovenských prekladoch alebo anglických sa to môže niekedy tak javiť. Utrpenie, trápenie, hej, tie klešás, toto sa stane, tamto sa... Nie, to je proste fakt. Okay? Že takto to treba vnímať. Čiže nevytvárať si domnienky, nechápať sutry ako, že niečo je dobré a zlé, vyberať si zdroj a keď je to nejaký preklad z prekladu, alebo nejakého autora, veľmi, lebo väčšinou tam býva pod tou sutrou taký text, taký výklad toho autora, také nejaké chápanie, vnímať to, že je to jeho subjektívny momentálny vnem, jeho, nestotožňovať sa s tým. Vnímať to ako keby s nadsadzkou, nie automaticky preberať. O tom ináč mimochodom tiež hovorí Patanjali, o všetkom hovorí Patanjali, že automatické preberanie vlastne je také, že tiež, hej, že treba to vnímať proste s nejakou nadsadzkou. Opatrne aj, lebo, a ty možno o tom povieš viac, že sú aj podcasty, ktoré sa snažia sutry nejako rozoberať, pamätám si dobre, že nejaký výklad po svojom, sutra po sutre a vlastne čo to asi môže znamenať štýl, no tak to hneď vypnúť a offline, lebo opäť je to niekoho domnienka a my nechceme preberať niekoho domnienky. Preboha prečo? Hej? Vlastne yoga je nástroj, ako sa z toho vyslobodiť, že celý náš život je o tom, väčšine ľudí teda, že preberajú domnienky iných, predstavy iných, chápanie života iných, či už v práci, v spoločenstve, akomkoľvek. Vlastne yoga je ten nástroj, ktorý má proti tomuto vlastne ako keby odtrhávať z toho uväznenia. Čiže keď nájdeme týto podcast, že ja si myslím, že to môže byť toto, no hneď vypnúť offline, hneď dať palec dole, že toto nechcem schovať to preč, hej. Lebo ja vlastne, to čo ja vlastne poznávam je vlastne tá myseľ toho iného. Nie je skutočná pravda. O tom tiež hovorí Patanjali. Takže dávať si varovania asi tieto 4 veci by som povedal, že takto to vlastne nemá byť. My si môžeme prejsť niekedy aj pár sutier, akože veľmi rád odpoviem niektoré. Hlavne, vlastne celé sutry sú vysvetlené v prvých 4 sútrach. Tak si ich možno, že môžeme niekedy prejsť. Niekedy si môžeme tie prvé 4 vlastne vysvetliť. A ono sa to nezdá, že 4 nejaké vetičky a budeme sa o nich rozprávať 2 hodiny. Ale že toto sú také veci, no. Takže odporúčania moje. Super, ďakujem veľmi pekne. Ešte niečo, čo by si možno chcel dodať na tému Patanjaliho Yoga Sutier? Na záver našiel som to, ako Krishnamacharya vlastne zhodnotil ten typ ľudí, že ktorá tá páda s tebou súznie. Aha. Oni vlastne rozdiel podľa toho, že do 4 skupín teda ľudí, okay? A tí, ktorí rozumejú prvej kapitole, teda samadhi pada. Krishnamacharya definoval ako tých, ktorí pravdepodobne na základe karmy už sú na takej úrovni vedomia, že už rozumejú tým princípom, ktoré sú popisované v prvej kapitole. Išvara, samadhi, bez nejakej jogovej praxe. Už to proste rozumejú. A on ich popisoval ako Krtanjali, to sú tí, ktorí vlastne nemajú byť študenti v tomto živote. Oni už sú vlastne vzdelaní, ako keby. Majú veľmi silnú a slobodnú myseľ už od narodenia, prirodzene. Že vlastne samadhi pada je pre nich prirodzená. Okay? Je to pre nich vlastne ako mudra, ako symbol. Čiže oni sa tam ako keby nemusia dopracovávať tou cestou, tými 8 krokmi jogy, ale už sú tam. Čo väčšina ľudí teda z bežného života nie sme, hej. Druhá, nazval Patanjali, to sú tí, ktorí sú prirodzene pod vplyvom emócií, pod vplyvom mysle, nemajú veľmi pod kontrolou svoje zmysly, hej, podliehajú okoliu, zážitkom, pekným či nepekným. Sú vlastne pod tým vplyvom a hľadajú a potrebujú nejaké riešenie. Čo je väčšina teda. Väčšina z nás. Hej. Tretí
sú tí, ktorí sú, on ich pomenoval, že intelektuáli, ktorí majú schopnosť zažiť CDs. Čo sú tie nadprirodzené schopnosti, ale oni sú častokrát metaforou. Že napríklad presne to, čo si spomínalo, že chodiť cez stenu nemusí znamenať 100%, že ja prejdem cez stenu, ale že som schopný ako keby sa preniesť cez nejakú prekážku, napríklad. Alebo že viem levitovať, nemusí znamenať, že sa vznášam, aj keď ja osobne verím tomu, že sa vedia levitovať niektorí tí mnísi, ale že moja napríklad udánávajú, moja prána letí hore, to je tá, ktorá letí hore, že som ľahký. Včera som akorát dával von príspevok v tom rile, odkazoval som presne na to, že tá ľahkosť, ten let hore, ktoré je spojené s vyšším myslením v zmysle Budhy, s inteligenciou. Čiže preto vlastne ich aj Krishnanočarya nazval intelektuáli. Vlastne, že teda inteligencia, ktorí sú schopní zažiť teda CDs a vedia vlastne úplne prakticky využiť tú teóriu, ktorá bola v sútrach zatiaľ povedaná, prakticky ju vedia žiť. No a štvrtá sú úplne že komplexní vychovaní študenti. To je ten stav, keď vlastne učiteľ vidí, že študent je ready. 100%, že má vlastne, dokáže vlastne oslobodiť svoju myseľ z toho pripútania, rozlišiť, kde purúša prakriti. A tam sa už dostaneme do takých akože ťažších filozofických vecí, pretože napríklad keď si prečíta Desikačara, Srdce jogy, tak on tam tiež akože v jednej tej stati píše, že vlastne je to pochopenie, že ja vlastne nie som ani toto telo, ani nekonám tieto činy, hej, že je to vlastne ten purúša, to za tým, to vedomie. Ale to sa ťažko príjma, lebo aby som to vedel príjmať, je to ego, my sme tu v tomto hmotnom svete, musíme na to pripravenú myseľ. A vlastne to sú yoga sutry, ktoré nás tomuto vlastne vedú a smerujú. Takže asi toľko, len taká zaujímavosť na záver. Určite si sa odporúčam prečítať, kto chce študovať tiež môže, ale ja to teraz v tom sanskrite študujem koľko, čo máme dneska, júl, 7 mesiacov a začal som vlastne druhú kapitolu, že pol roka bola prvá, 50 veršov, 6 mesiacov a stále sa k tomu viem, že budem do nemlatom vrácať, lebo je to proste o tom, že čím viac chápem, tým viem, že menej chápem, potrebujem si to zopakovať. Ale akože kto chce, tak môže a môže sa keď tak opýtať, veľmi rád odpoviem a to, čo vlastne ja robím na tých hodinách je, že sa vlastne aj ja snažím, keď sa pozerám na tú hodinu, učím tých študentov, formujem tie kurzy, pripravujem ich, vždy sa odvolávať a snažiť sa rešpektovať to, čo sa učím. To je úplne, že alfa, omega, nevychádzať z domnienok, nevychádzať z nejakých presvedčení, vymýšľať si, že teraz aštanga je niečo toto, niečo tamto a zobrať si kúsoček zrnkopiesku z čínskej medicíny, zrnkopiesku z, ja neviem z čoho, z nejakého, ja neviem, hej, ale proste venovať sa tomu systému, lebo to je vlastne ten systém, ktorý my v tomto štúdiu učíme. A tomu zostávame verní. Tak. Takže to boli Patanjaliho Yoga Sutry. Ďakujem veľmi pekne, Laci, bolo to znova opäť zaujímavé. Dúfam. A na budúce si teda rozoberieme ďalší text, ktorý často spomíname a dúfame, že sa vám bude páčiť. Ak budete mať hociaké otázky, samozrejme, či už k Yoga Sutrám z tohto podcastu, čo vám možno nebolo jasné, alebo čo vám napadlo, alebo otázky k čomukoľvek inému, nápady na ďalšie témy, dajte nám vedieť, budeme veľmi radi. Tak ďakujem veľmi pekne a na budúce. Na budúce. Ahojte. Čaute. Ďakujeme aj vám, milí poslucháči, za vašu pozornosť a že ste s nami strávili tento čas. Ak sa vám obsah nášho podcastu páči, budeme radi za odber, like alebo zdieľanie s vašimi známymi alebo aj neznámymi na sociálnych sieťach. A ak máte akýkoľvek komentár, otázku alebo nápad na ďalšie témy, ktoré by vás zaujímali, kľudne nám nechajte spätnú väzbu v komentároch alebo nás kontaktujte priamo cez štúdio Fyzio. Ďakujeme za váš čas a tešíme sa, že si nás vypočujete aj na budúce.